Ahojte, vítajte na kanáli DS Motion, zdraví vás David. Dnes si ukážeme výmenu regulátora, alternátora na BMW E65, ktoré nedobíjalo. Poďme na to. Ako ste mohli vidieť, regulátor je vymenený. Tá robota bola pomerne krátka, zhruba okolo pol hodiny. Je tu v tomto aute celkom dobrý prístup k tomu. Bordel v kufri si nevšímajte. Čo ja tu potrebujem ešte spraviť je, že musím napojiť zdroj, aby som to naštartoval, keďže naposledy som ostal visieť na pumpe na plynárenskej, kde bol chalanisko pumpár, ktorý bol tak ochotný, že ma s takýmto podobným zdrojom naštartoval. Takže poďme na to. Baterka je tu inak tiež úplne nová. Trošku na hovno sú tieto káble, ktoré sú dosť krátke. Zdroj má 68%, poďme to vyskúšať. OK, auto chytilo, poďme sa pozrieť ešte na dobíjanie. Chyby viem, že tam sú, lebo bolo to vybité, takže to načítalo nejaké chyby. Plus brzdy sú vymenené, iba snímač nebol vymenený, takže preto to píše. A parkovacie senzory sú kvôli tomu, že ja som si ešte zo sebou zobral multimeter, nech si to odmerám, koľko to reálne na tú baterku dobíja. Máme tam momentálne 13,9, pred výmenou sa pohybovalo na voľnobehu napätie okolo 12,3 a pri zaťaží to išlo na 12,7. Teraz si poďme pozrieť, ako to ešte vyzerá na budíkoch, koľko píšu budíky, že auto dobíja. Čo sa týka skrytého menu na E65, má to robené tak, že gombíkom, ale respektíve tlačidlom, ktoré resetuje vzdialenosť kilometrov napravo prejdených. Keď ho podržíte, vyskočia stredne nejaké kontrolky, vyskočí v ľavom budíku servis a tu sme sa už dostali do ďalšieho, kde prejdeme na unlocking a kód na odomknutie je súčet posledných
6 čísel z VIN čísla. V mojom prípade je to 25. Bez toho to skryté meno neukáže nič. Dobre, zadal som 25, mám to odomknuté. Teraz sa presunieme do tejto druhej časti a pozrieme si systém voltage. Dobre, zobrazilo sa nám to tu 13,7. Poďme alternátor trochu zaťažiť, zapnuté svetla 13,2, 13,3 a poďme to vyskúšať, čo to povie pri záťaži. Dobíjanie na voľnobehu sa nám stabilizovalo momentálne na nejakých 13,5 V. A čo sa týka záťaže, tak tamto ide okolo tých 14,4, čo je úplne v pohode. To voľnobežné je trošku nižšie, ako by som očakával. Skúsim s tým ešte pojazdiť. Ako na druhú stranu je tam nová baterka, takisto. Baterka je zaregistrovaná. Čiže možno ten inteligentný management, ktorý tam je, to IBS-ko, to takto reguluje. Na aute som sa bol previesť zhruba nejakých 18 km. Chvíľu to ešte stalo na voľnobehu, ak som s chalanmi na STK kecal. Dobíjanie na voľnobehu sa ustalilo na 13,7 V zhruba. Pod zaťažou to ide stále zhruba na tých 14,3 V, takže to je OK. Čiže regulátor vymenený, alternátor dobíja, robota spravená. OK, ako ste mohli vidieť, máme vymenený regulátor, auto znova dobíja. Robota mi zabrala zhruba pol hodinu, náhradný diel stal, ak si dobre pamätám, nejakých 81 eur. A čo sa týka môjho kanálu DS Motion, tak by som vám na ňom chcel priblížiť všetko, čo sa týka pohybu v mojom živote, čiže to sú auta, lietadla a cestovanie. Takže ak sa ti toto video páčilo, ak chceš vidieť viac podobných videí, a ja verím, že aj zaujímavých videí, tak ma môžeš podporiť lajkom, odberom a komentárom. Ďakujem a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahoj, toto bol David a DS Motion.